Muži, spýtovanie svedomia pre mužov, celú výchovu šmajznem na matku. Celú výchovu. A teraz čo sa stáva? Príďte ku mne do Žakovec, akí chlapci mi pribúdajú. 16-17 roční puberťáci, kde matky ich nezvládli. Po pubertu matka zvládne. Jak mu začnú raz svaly, konec. Skončila. Skončila tá žena. Toto, čo nám mama 2 hodiny vysvetľovala otec 2 sekundy, aby sme hneď pochopili. Však? Rukopis muža dneska je nevyhnutný aj na tvojej cerke. Tvoj muž má byť prvý manžel, prvý muž, tvoj manžel má byť prvý muž, ktorý objíme tvoju cerku, vystiska, tatko, rozpočíš ma, tatko. Pusti, jak ti to dneska sluší. Naozaj, tatko? Áno, tak je zdvihneš sebavedomie. Ty máš byť prvý muž, ktorý objmeš svoju dceru. Ty. Rukopis muža aj na dcere. A prosím, keď sa muž s tvojim synom dohovára, nebabri mu do toho. Nemôžeš počúvať, daj si vankuš, tu miesto sluchátok na 2, aj do druhej izby. Nech si to chlapi vysvetlia. Nech si to. Dávaj pozor, z chlapca len chlap urobí chlapa. Žiadna psychologička, pedagogička, sociologička, jaká ešte ička. Nijak. Rukopis muža nevyhnutný. Ak otec zomrel, štopnem k strikovi. Ak zlyhal, štopnem k ujkovi. Ak nie je tam, štopnem ku kňazovi. Nejaký rukopis toho muža nech tam je. Keď nie, nacukrovaných a napudrovaných chlapcov, tu potom ja sa môžem zblázniť v Žakovce. Takí prídu nacukrení, napudrení a viete, o čom sa s mamou hádali? Ja som sa hambil. O geli. O pudre. A som myslel, že zle počujem, išiel som preč. Som sa hambil. No prosím, to ona robí na svoj obraz. Žena. Na svoj obraz. Dajme pozor. Boh stvoril muža a ženu. 4 rohy sú v domácnosti. Za 3 rohy drží žena matka. My muži to priznávame. Áno, dôležitejšie sú ženy v procese výchovy. 3 rohy drží žena matka. Áno, nejdeme pretekať so ženou. Ale aj ten jeden roh je dôležitý. Rukopis muža. Ak tam není ten stolík, takto kýve. Kde ste boli muži? Kde ste boli otcovia? Povedz, ty povieš, mám robotu, lebo som v kamióne a mám... Figu máš robotu. Nechceš počúvať škrekot syna, cerky, ideš radšej spať do kamiónu, pustíš si televízor. Ty si v tomto dostaneš v kancelárii dlhšie, s kolegynkou podiskutuješ, nepočúvaš škrekot syna, cery. A potom zhadzuješ všetko na tú matku, ona to nezvláda. A potom hovoríš, že aha, jak si to vychovala. A kde si bol ty? Kde si bol otec? Rukopis muža, nevyhnutný v dnešnej dobe. Naozaj. Ženy. Čo je najkrajšie na žene? Ženskosť. Zostaňte ženy. Ja keď som bol mladý, nevedel som, že budem farárom. Poviem vám, kedy som sa zamiloval, ale nikomu to nepovedzte. Pozrite, mal som kamošku, taká šikovná bola, všetko sme sa kamarátili, tak normálne debata, všetko to. A naraz u nás ničoho hovorí, Maroš, no, ja som rada, že som žena. Pozriem na ňu, čo? Čo to ona mi rozpráva? Čo to je? Jak blesk, keby strelil od Arasu. Čo to je za téma? Ja som hrdá na to, že som žena. Ja som rada. Kúkam na ňu, vypúlil som oči. Dokeľu, jaká je pekná. Vtedy, keď ona prijala to, že je ženou, stala sa pre mňa nenormálne príťažlivou. Čo je chore v dnešnej spoločnosti? Že ženy superia s mužmi. Povedz mi, žena, chcela by si takého muža, čo si natre s lakom nechty a s pinlíkom. Chcela by si takého muža? Chcela? No tak my nechceme zmuštenú ženu. Vidíš, my nechceme zmuštenú ženu. Mal som spolužiačku, cigaretu. Tak čo, chalani? Zahrešila. Pekné dievča, do dneska je slobodná. My sme ju prijali medzi seba ako chlapci, ale toto muž nehľadá. Toto muž má. Normálny muž toto nehľadá. Ty si najkrajšia a si tak pekná, ak príjmeš to, že si žena. Dali robiť anketu. Vždycky, keď idem z Čech alebo skáde idem, pustím si Lumen. A ja medzi tým Express, kde sú policajti však. A dali takú anketu, neviem, či na Expresse, či točím panečku. V Austrálii robili anketu. Dievčatá 15 až 18 ročné. A robili anketu, čo by chceli na sebe zmeniť.
90% tých dievčat, 90, neviem presné číslo, možno jedno plus, minus, ja som až auto spomalil, 90% týchto dievčat by dačo chcelo zväčšiť, dačo zmenšiť, upraviť na sebe. Dobre ma počúvaj, dievča zlaté, žena. Ty si na milimeter pre tvojho fera. Pán farár, ale ja mám tú vyrážku. Presne tam ti dá tvoj fero pusu. Aj s vyrážkou si moja. A kým ty toto nepríjmeš, tak budeš furt zakomplexovaná, budeš sa merať a skúšať a toto. Počuť takú blbosť. Perverzáci merajú ženu ako krávu. A chcela by si perverzného muža? Ja ani ma nenapadlo, že by som si zmerával svoje dievča. Bože môj, tak čo si ty? V lete ma zavolali dievčata, také puberťačky. Pán farár, poď s nami na výlet. A som mal veľa času, veľa som mal roboty a si myslím, hovorím, keby som mal veľa času, že? Veľa som kaplánu, hovorím, pán kaplan pôjde s vami, dievčata, si myslím, ja aj tak lepšia generácia, nižší má, on mladší. Nie, pán farár, s vami chceme ísť. Dobre, idem. 13-14 ročné dievčata. Teraz prepáčte, že to tak poviem. A jedna povedala na druhú, pán farár, aké má tak pekne o prsiach, jedna na druhú. Poď sem. Čo? Jak to ty rozprávaš? Čo? Čo som zle povedala? Ty sa vysmievaš jedna žena z druhej. Ty z druhej. Ako ty chceš, aby tvoj muž si ťa vážil, keď ty si nevieš vážiť sama seba, svoje ženstvo a svoje telo? Zapamätaj si, zamilovaný chlapec, tie prsa toho dievčasu sú tie najkrajšie z celého sveta. Najkrajšie. Perverzák ich bude merať. Pýtam sa, ty vieš, aké má pohlavie tvoj muž? Jak to zmeráš? Však, keď je zima ináč, keď je všelijak sa to pohybuje. Jak to ty zmeráš? A podľa dĺžky pohlavia ty budeš ako mať milovať toho muža? Však to je blbosť. No je to blbosť, nie je to blbosť. No tak normálny muž predsa nebude merať ženu. Perverzák bude. Ale ty nechceš perverzáka, či chceš? Prosím. A máme to. Keď ženy príjmu ten program, ktorý majú, ten poriadok, chcem byť matka a pre svojho fera som tam najlepšia, najpríťaživejšia a na milimeter presná. Prosím, splňajú Boží plán a vtedy sú pevne s nohami na zemi. Čo potrebuje najviac Dožakovec? Dobre matky. Dajte mi dobre matky a ostatné všetko bude mať. Dobre matky. Ak žena príjme program matky, žena nikdy nebude šťastná, kým nebude matka. No nebude. No nebude. To je podstata. Buď to bude duchovná matka, zasvetí sa, alebo telesná, rodí deti, alebo potom nemá deti, nezasvetí sa, ale pomáha pri starých, chorých, opustených, teda matka. Všetky tri druhy materstva sú rovnaké. Vo všetkých sú troch druhoch sveté. Jedno z tých troch materstiev je tvoje. A ja neviem, ktoré. Nediktuj Pánu Bohu, že ktoré. Ja som tiež diktoval, ja som chcel byť otec telesný a som duchovný. Nediktuj Pánu Bohu. Pýtaj sa Ježiša. Pyšný človek diktuje ľuďom a Pánu Bohu. Pokorný sa pýta. Ja som musel capnúť z gerlaku, až som sa začal pýtať. Ty skade musíš spadnúť? Z plota? Z obloka? Skade? Povedz mi. Ja som musel spadnúť a tak som sa začal pýtať. Nie, že mám svoj plán a pomôž mi, Bože. Bože, aký je tvoj plán so mnou? Aké je moje miesto v tvojom pláne? Ježišu, mám sa oženiť? Mám sa zasvetiť? Ježišu, čo ty chceš so mnou? Ukáž mi tvoje miesto. Moje miesto v tvojom pláne. Ten je správny postoj. Napadlo ťa vôbec niekedy sa pýtať? Alebo ešte stále diktuješ Bohu? Páne Bože, chcem,